No, tak sú tu zase Vianoce. A my sme s Miškom sami. A sami sme si prichystali tento pekný stromček. A teraz čakáme, kedy zasadneme k slávnostnému stolu. Máme to pripravené. Pán Božko nás má rád, pretože sme boli absolútne bez peňazí, bez koruny. Mama nás tu nechala na nule. Ani pred Vianocami nám neposlala ani korunu. Ale Pán Božko na nás myslel a tatino dostal dôchodok. Sice len 120 € po odpočítaní 3 exekúcií, ale Miško dostal od svojho krstného otca 75 € a teraz tu máme bohaté Vianoce. Máme tu našu slávnostnú kapusničku, šunku, klobásky a podaril sa nám vynikajúci majonézový šalát. A samozrejme, že sme si upiekli aj ryby, aj kapra, aj všetko. A teraz ideme si šťastný prispiť na zdravie navzájom. Stromček nám pekne svieti, ešte skúsime to zhasnúť. Áno, teraz je to zaujímavé, ale tak málo farebné. Takže ideme na vec. Tak sú tu Vianoce, Miško. A ako každý rok, aj tento rok si zaspomíname, čo všetko sme za tento rok stihli spraviť, že sme spravili zase veľa prospešného pre spoločnosť, že sme vyrobili niekoľko relácií Koloseo, ale zase na druhej strane sa nám troška rozpadla rodina, že nás Otýlka zradila a išla si svojou cestou a vyzerá to, že mama ide za ňou. Ale my ideme ďalej, bojujeme, sme síce sami dvaja teraz, ale ja pevne verím, že Pán Božko nás má rád a že práve preto, že nás má rád a že vie, že my chceme dobre pre celú spoločnosť, pre všetkých ľudí dobrej vôle, chceme zabezpečiť lepší život. Chceme, aby súdnictvo lepšie fungovalo, chceme, aby parlament lepšie fungoval a budeme sa o to snažiť aj za cenu veľkých úskalí, ktoré prežívame. A preto dovol mi, Miško, aby som zdvihol túto čašu a zaželal ti šťastné a veselé Vianoce a zároveň by som si želal, aby sme sa aj budúci rok takto stretli, aspoň my dvaja, keď už Otýlka nás zradila totálne a mama si vybrala na Vianoce robotu, tak nech aspoň my dvaja dosiahneme svoj cieľ. Na zdravie! Liberté! Liberté! Egalité! Fraternité! Nech žije revolúcia, vláda ľudu! Hop! Nech Pán Boh dá, aby bola... No. Povedz niečo pekné do kamery, či ťa napadne teraz. Vážení priatelia, čo tu teraz pozeráte, a hlavne budete pozerať naša rodina, sme veľmi sklamaní, že to takto dopadlo, že sme tu sami dvaja s Miškom, ale nemyslíte si, že nás porazíte a že nás položíte na kolená. Miško už je dosť veľký a vie, kde je sever
a je odhodlaný bojovať za spravodlivejší život. A to, že my bojujeme za správnu vec, to dokazuje aj množstvo článkov na internete, ktorí ľudia poukazujú, že je tu veľká nespravodlivosť na súdoch, že sa tu porušujú ľudské práva a my bojujeme. My sme tí praví hrdinovia, môžeme byť na seba hrdí. A vy všetci, čo ste proti nám, ste zbabelci a sami ani neviete, že sa rútite do priepasti. Len toľko. Miško, povedz im niečo. Povedz mame, že nech si nemyslí, že si ťa len tak ľahko získa nejakým pozlátkom. Tak nech nám Pán Boh dá možnosť a nech nám dopreje to, že presadíme vládu ľudu a že zničíme tyraniu zločineckej oligarchie bankárskych vrahov z Wall Street. Živio! No, môžem to vidieť. No a je tu slávnostný okamžik. Slávnostný okamžik, keď si ideme zobrať darčeky, že čo všetko nám tu priniesol Ježiško. Tak sa mi vidí, že niečo za oknom je. Cinga, cinga, Miško, Ježiško prišiel. Zakývaj mu, ahoj, ahoj Ježiško, čau. Ahoj. Ježiš, len nezlom strom pritom. No kúkni sa, čo ti doniesol Ježiško. No, doniesol nám niečo Miškovi. Od tatínka a Ježiška. Áno, no trošku si zapálime. Máme ťa radi. Počkaj. No. Tak toto je Miškovi od tatínka a jednička, Ježiška PS, máme ťa radi. No, otvor to. A čo tu máme ešte? Ešte tu máme nejaké darčeky. A poobzeráme si, aký máme pekný stromček. Rubikon. Wow! Triumf a tragédia Rímskej republiky. Rubikon, triumf a tragédia Rímskej ríše. No pozri ďalší darček. Čo tu máme? Tatínkovi a Miškovi od Ježiška, to je nám obom. Aha, to je tatínkovi a Miškovi od Ježiška. Ďakujeme ti, Ježiško. A čo to máme? Nech sa pozrieme. Ďalšia kniha Tajnosti a lži. Wow, to je pravda veľká. Ako sa to volá? Dejiny manipulácie Tajnosti a lži. Chemicko-biologických zbraní CIA. Meine Güte. No a teďkom, počkajte, stoj. Ide. Ježiško ide. Ježiško. Wow. No čo nám to tu priniesol náš Ježiško? Musím si zapáliť. Čo nám to tu priniesol? Aha, tu máme knížku. Tak Miško už svoju dostal. A teraz sa pozrieme, že čo som ja dostal. Od Ježiška som nejakú knížku dostal. Nádhernú knížku. To budete pozerať, čo je... Wow, tak to už je ono. Ako sa to volá? 100 spôsobů, jak se dožiť stovky. Tak toto, vážený, by som chcel. Dožiť sa stovky, pretože ľudstvo sa má zle pretože sa malo dožije. Ja mám informácie, čítal som kedysi dávno, že mnísi, ktorí žili na nejakej veľkej hore, vo veľkej jaskyni, tak sa dožívali až 170 rokov, aj viac, a preto im bolo dobre, lebo človek dostane rozum až po 50-ke. Tak je to. No, krásne, Ježiško, ďakujem ti, Ježiško, poďme čítať. No, ešte si pozrieme jednu maličkosť.
A to je, že máme v kuchyni v ladničke veľmi bohato. Táto ladnička, ktorá bola vždycky prázdna, tak vážený, dneska je veľmi plná. Tu je plný hrniec kapustnice. Tuto je šalát, tuto sú ryby, tuto sú samé dobroty, klobásy, šunka. Takže ladnička je teďkom plná. A tuto to všetko varíme a tu nám my žijeme.